Tak ešte doma zdravím. Přeji vám pokoj Boží, milosť našeho Pána Ježiša Krista, radosť, kterou nám sám Pán dáva do našeho srdce, vždy, když přichází jeho slovo. Páně, pravda. Toto všetko vám ženám ve jménu Pána Ježiša Krista. Čili přicházím s dalším vstupem, protože mě píšou bratři, sestry a podobně a ja sa vás chci zeptať, prosím. Prečo ste sa nechali zviesť zbytočne? Prečo sa nechávate tou telesnou filozofiou a telesného chápania ste sa nechali zviesť, a to vďaka tomu, že náboženstvo prišlo, ktoré rozdelili Boha do osob. Bratia a sestry, prosím vás, prečo k tomu dovolíte, aby títo vlažňáci a trinitári a podobne, aby vás zviedli so svojimi telesnými výkladmi? Prečo to robíte? Prečo pokúšate Boha? Áno. Prečo dovolujete k tomu, aby ste prijali blúd, áno, že Boha rozdelili do troch osob. Prečo dovolujete k tomu, aby ste prijali blúd, ľudský blúd, že duch je osoba? Prosím vás, prečo to robíte? Fakt však už nepokúšajte Boha. Áno. Takže chcem sa vás spýtať. Poďme do momentu, keď prví dostali Ducha Svätého. Keď Pán Ježiš Kristus bol skriesený a zjavil sa učedníkom, áno, apoštolom, učedníkom. Bratia a sestry, chcem sa spýtať, koľkí tam boli? Áno, koľkí tam boli? Keď boli zhromáždení. Koľko ich tam bolo? Koľkí boli zhromáždení, koľkí boli spolu, keď sa im Pán Ježiš Kristus zjavil. Poprosím vás, tak spoločne, koľko ich tam bolo? Viete niekto z vás povedať, koľko ich tam bolo? Pán tých, ktorý si povolal a vyvolil. Koľko ich tam bolo, keď Pán Ježiš Kristus po vzkriesení sa zjavil prvým ľuďom. Koľko ich tam bolo v tej miestnosti? Učedníkov. Viete povedať? Tých, ktorí si vyvolil. Skúste mi povedať to číslo, aby sme k tomu došli teda. Čo sa stalo? Viete mi niekto povedať? Dobre, ináč. Koľko si vybral Boh, Pán Ježiš Kristus? Koľko si ich vybral? 12 apoštolov. Výborne, dobre. Pri vzkriesení, koľko ich zostalo? Koľko ich tam bolo? No poďme tak počítať. 11, dobre. Áno. Pri vzkriesení, keď sa im Pán zjavil, koľko ich tam bolo? Bolo tam všetkých 11. Jeden tam predsa chýbal. Áno. Lebo jeden, Judáš, zomrel, obesil sa. Ale jeden tam chýbal. Ako počítate? Joj, devla. Veď jeden tam chýbal. Až potom po druhýkrát, keď sa Boh zjavil, tak sa mu zjavil. Áno, Pán Ježiš Kristus. Tak jeden tam chýbal. Kto tam chýbal? Judáš zomrel, ale chýbal tam Tomáš, výborne, OK, takže koľko ich tam bolo? 10, dobre, výborne, OK. Takže 10 ľudia, 10 osob, áno? 10 osob, OK. Bratia a sestry, chcem sa spýtať, keď Pán Ježiš Kristus prišiel a povedal im, pokoj vám, príjmite Ducha Svätého.
Boli tam 10 ľudia. 10. Učedníci, 10. Dal im Pán Ježiš Kristus 10 osob, každému zvlášť jednu? Bratia a sestry, prosím vás, tak uvažujme trošku normálne, áno. Koľko duchov poslal Pán Ježiš Kristus? Koľko duchov poslal? Koľko ich bolo tých duchov? Amen, dal jednoho ducha. Tak prečo stále ducha chcete rozdielovať do osoby? Prosím vás. Veď to nevidíte sami? Prečo sa necháte zviesť tými prázdnymi rečmi od ľudí? Veď Pán povedal, príjmite ducha, nie duchov. Príjmite Ducha Svätého. Áno, to znamená, on sám, náš Pán, zase urobil to isté, čo urobil pri stvorení, keď dal svojho ducha, áno, do Adama. Tak, bratia a sestry, prosím vás, prečo stále chcete prijímať, že duch je osoba? Dobre, poďme ďalej. Keďže prichádzajú s tým, že ale nezarmucujte Ducha Svätého, takže my zarmucujeme teda tú osobu, áno, tak. Čo to znamená nezarmucujte Ducha Svätého? Áno. Nechoďte proti Božej pravde. Áno, lebo kto ide proti Božej pravde, ide proti Duchu Božiemu, lebo teraz máme Ducha Božieho tu na zemi. Áno, on pôsobí. Nie telo, Duch Boží. A Duch Boží predsa nie je osoba. Prosím vás. Tak prečo tam chcete stále ísť? Prečo sa toho nechcete pustiť? Áno, veď Pán o tom jasne hovorí. Veď preto hovorí, je dobre, že odchádzam, čili odchádzam ako osoba. Lebo Boh sa stal v moment, keď prišiel v ľudskom tele, sa stal osobou. Áno, preto hovorí, Boha nikto nikdy nevidel. Bratia a sestry, veď Boha nikto nikdy nevidel, znamená, Božieho ducha si nemohol vidieť. Áno, Božieho ducha nevidíš, lebo je to Boh. Áno, tak prečo ho stále chcete zaškatulkovať do osoby? Áno, Boh sa stal osobou, keď prišiel v ľudskom tele, lebo už sme ho mohli vidieť. Ale keďže Pán Ježiš Kristus hovorí, je dobre, že odchádzam. Keby som neodišiel, neprišiel by k vám duch pravdy. To znamená, áno, priamo ten istý duch Boží, ten Boh, ktorý skriesil telo. Bratia a sestry, to je tak ťažké pochopiť. Dokiaľ budeš rozdeľovať Boha a z ducha Božieho budeš robiť osobou, nemáš šanci to pochopiť. Nemáte šanci to pochopiť. Áno, takže prosím vás, duch Boží si vzal ľudskú podobu. Áno, a v ten moment sa stal jednou jedinou osobou, lebo prišiel v jednom tele. Čo je tak nepochopiteľné, bratia a sestry? Áno, keďže teraz Boh svojím duchom pôsobí a je v každom Božom svätým chráme, a to je v tele, a keď je po celej zemi, tak všade dal svoju osobu. Bratia a sestry, čiže všade, tak do koľkých osob sa zasa rozdelil? Áno, veď Boh sa stal osobou, keď prišiel v ľudskom tele. Áno, tak nerozdeľujte Boha do nejakých osob. Lebo ducha Božieho nemôžeš rozdeliť do osob. Lebo bol by omezený, keby bol osobou. Áno? On sa stal, keď prišiel v ľudskom tele. Až ten moment sme mohli vidieť tú jednu jedinú osobu a videli sme ju dokonca na kríži. Áno? My sme ju videli na kríži, tú osobu. Lebo teraz, ja sa vám spýtam, áno? Spýtam sa vás. Keďže na zemi sú démoni, áno? Na zemi sú démoni. Áno? Petro, neprejdeš. Takže spýtam sa Petri, áno? Žilikové. Keďže sú na zemi démoni, áno, a sú to duchovné bytosti, nech mi teraz spočíta Petra Žiliková, koľko osob tam je. Keďže sú lebo anieli sú duchovné bytosti. Áno, padli anieli, sú démoni. Nech mi spočíta, koľko je teraz u nich démonov a koľko je u mňa. Nemôže ich spočítať, ani neprejde. Áno, lebo ducha nepoznáš a nevidíš. Áno, takže neprejde.
Áno. Takže, keď padli anjeli, si brali tedy ľudské podoby a spali s ľudskými ženami, áno, stávali sa osobní, lebo ich videli, bratia a sestry. Tak prečo to prijímate tieto hereze rímskokatolíckej cirkve, s ktorými prišli? Absolútne, Petro, zrovna od teba nepríjmam jedno jediné slovo. Áno, lebo to nie je hádka. Ja sa nejdem hádať. Keďže ty hovoríš tomu hádka, tak Pán Ježiš Kristus bol najväčší pohoršovateľ a najviac sa hádal, lebo on prichádzal s pravdou. Ale Pán Ježiš Kristus nebol pohoršovateľ. Pohoršovateľa byli tí, ktorí nechceli počuť jeho pravdu. Áno? Nechceli. Hádal sa Pán Ježiš Kristus? Nehádal sa Petro Žilíková. A tak prečo, keď sa nehádal, ho ukrižovali? Prečo? Hádal sa Pán Ježiš Kristus? Odpovedz mi, Petra Žilíková. Áno, lebo ty máš stále s tým problém. Prečo ho ukrižovali? Prečo nezniesli tú pravdu? Lebo pravda im vadila. Tak čo na tom je? Či málo prichádzal v láske? Pozor, nie v pokrytieckej láske. Ešte raz, Petro, lebo toto nie je možné s tebou. Áno, veď je to môj profil a ja idem vysielať slobodne na svoj profil. Tak komu to vnúcujú? Však keď nechceš to počúvať, tak to nepočúvaj. Však je to logické. Však vy ste už normálne násilní ľudia. Idete tlačiť niekomu niečo a pritom ja zo svojho profilu vysielam, hovorím a ten, kto chce prijať, to príjme a ten, kto nechce prijať, tak to nepríjme. Tak prečo ideš hovoriť, áno, že niekomu to ide človek vnúcovať? Veď to nemusíš počúvať. Veď normálne si násilný človek. Áno? Takže, bratia a sestry, veď je to logické. Pán Ježiš Kristus hovorí sám. Boha nikto nikdy nevidel. A keďže oznamuje, že Boh je Otec a Otec je Duch Boží, tak Ducha Božieho nikto nikdy nemohol vidieť. Áno? A preto, aby ľudia nemali výhovorku, áno, že teda stále pochybovali, je Boh, nie je Boh, áno, aj keď videli jeho Božiu moc, ktorú robil na púšti, otvoril Rudé more, stále neverili, stále boli takisto ako Petra Žilíková, reptali a pochybňovali. Áno? No a nedošli do zasľúbenej zeme. Nedošli. Kvôli reptaniu. Áno? Tak ako Petra Žilíková reptá neustále. Takže, bratia a sestry, chcem sa spýtať. Keďže Boh jasne hovorí a slovo sa stalo telom, prišlo, áno, stal sa človekom. Až ten moment sa stal osobou, lebo sme mohli vidieť tú osobu. Či je to tak ťažké pochopiť? Áno, už zase ideš tým pokaním. Už zase ide. Ja sa ani nečudujem, že máš taký život. Ja sa nečudujem, Petro. Ja sa nečudujem. Tak ty ideš tu vnúcovať, však nech nám tú slobodu. Však my vieme sami, že máme činiť pokanie. A my činíme každý deň pokanie. Ideš mi to pripomenúť o pokaniu, ktoré ja robím dennodenne? Veď toto je násilné, čo ty robíš. Nepočúvaj to, keď to nechceš. Takže, bratia a sestry, ešte raz. Keďže Boha nevideli, Ducha Božieho nevideli, áno, ovocie moje je, že sa držím pravdy. Tak, keďže oni nevideli Ducha Božieho, bratia a sestry, tak preto, aby uverili Bohu, stal sa človekom. A kto to zaprie? Kto to zaprie, že sa Boh stal človekom? Áno. A až tehdy, keď sa stal človekom, mohli ho dať do osoby, lebo sme ju videli. Bratia a sestry, to je tak ťažké pochopenie. Áno. Tak ako môžete Ducha Božieho, lebo keby bol osobou, bratia a sestry, keby bol osobou, tak osobe by nemohol byť v Anglii, v Rakúsku, vo Švédsku, v Kanade, nemohol byť. Veď to nám jasne Pán Ježiš Kristus ukazuje, keď bol v tele človeka ako osoba. Preto hovorí, je dobre, že odchádzam. Keby som neodišiel, neprišiel by som k vám, áno, ale prídem k vám a budem vo vás, tak v tele by nemohol byť v nás, ale duchom, áno, duchom je v nás. Tak čo je také ťažké? A tak Petri sa nečudujem, však ona je trinita, trojičkárka, ale čistokrevná trojičkárka, áno. Takže veď jasne to ukazuje, je dobre, že odchádzam, veď nám to hovorí. Je dobre, že odchádzam. Áno. Keby som neodišiel v tele, duchom by som nemohol prebývať vo vás, ale prídem k vám a budem vo vás. Áno.
A všetko vám zvestujem, i to, čo príde. Áno, lebo Duch Boží nám to zvestuje. Tak, bratia a sestry, nepríjmajte tieto satansko-démonské hereze, že Boha jediného v celom písme píše, že ja som váš jeden jediný Boh. Predo mnou nebol žiadny iný Boh utvorený a nebude ani po mne. Áno? Nebude ani po mne. Tak potom, prečo ste pozmenili, kde jeden jediný verš v Biblii, žiadny trinitár nenájde, bratia a sestry, že by Boh o sebe prehlásil: ja som váš trojediný. Nie! Vždycky ja som váš jediný Boh. Ja sám som vám oznamoval, áno, zvestoval, ja som ten zachránce, ja sám, ja Boh, áno, lebo svoju slávu nedám nikomu, áno. Bohu sa vysmievať nikto nebude. Tak čo je tak ťažké, bratia a sestry? Či som sa vám stal fakt nepriateľom, keď vám hovorím pravdu? To vás tak pohoršuje meno Ježíš? Bratia a sestry, to vás tak pohoršuje? No a toto nemohli dať ani farizei. Áno, toto nemohli dať, bratia a sestry, ani farizei, lebo Pán Ježiš Kristus nezomrel za žiadnu vinu ani hriech. Pán Ježiš Kristus zomrel práve preto, za koho sa vydával. A jeho identita božská mohli sme vidieť na kríži. Áno, na kríži sme mohli vidieť samotného Boha v tele, kde Pilát Ponský pre Petru Žilikovú nechal napísať nápis v 3 jazycích. Áno, v latinštine, v gréčtine a v hebrejštine. Bratia a sestry, keďže Pán Ježiš Kristus, čiže to telo, lebo sa narodilo z Hebreja, bol Hebrej, Žid, áno, bolo tam napísané i pre Židov. Božia identita. Keď ukrižovali alebo odsúdili, áno, v tú dobu niekoho, tak nad krížom vždycky bol nápis, áno, cedulka, a bol tam napísané meno, počúvate dobre, a tá vina, ten čin. Čiže dajme tomu Peter, zlodej, áno, Michal, vrah. Áno? Tak. Ale Pán Ježiš Kristus tam nemal žiadny hriech, žiadnu vinu. Počúvajte dobre, bratia moje, sestričky, áno? Tak. Ale tam bolo napísané, prečo práve zomrel, lebo Pilát Ponský, áno, nechal tam napísať, áno, Ješua, Ježiš, Nazarecký, král Židov. A počúvajte, čo prišli podobní Žilikové, Petronele, farizei, ktorí hovorili, nepíš, že je král, napíš, že on povedal, áno. A Pilát Ponský hovorí, čo som napísal, to som napísal. Amen. Boh si použije ešte aj bezbožníka, aby sa oslávilo meno Pána. Áno? A teraz poďme sa pozrieť v tej hebrejštine, ktorí vyznávajú nejak jehovisti Jehovu. Poďme sa pozrieť, bratia a sestry, čo Pilát Ponský nechal napísať v hebrejštine. Známa skratka, áno, tetragram z gréčtiny, tetra, áno, znamená 4 písmena, čili skratka, tak ako dajme tomu, ja mám Edy, Denny, Koki, Edy som ja, Denny je manželka, Koki je naše priezvisko. Takže E, D, K, áno, tak. Takže Pilát Ponský nechal tam v hebrejštine napísať a to je tá skratka, áno, J, H, V, H. Áno, počúvajte dobre. A v latinštine je známe, áno, katolíci to veľmi používajú, je to skoro na každom kríži, pri cestách a tak, a je tam INRI, ne, INRI. V gréčtine je to INBI
A v hebrejštine je to JHVH. To nie je meno, bratia a sestry. To nie je meno. Áno. Takisto ako Hospodin nie je meno. Je to spoločenské oslovenie. Áno, pán, pane, pán. Áno. Čili Hospodin, Gospodin zo slovanského nárečia, gazda, Gospodin, čili pán. Áno, môj pán. Takže Hospodin nie je meno, JHVH tiež nie je meno. JHVH je skratka božskej identity samotného pána Ježiša Krista. A poďme si teda rozlúštiť, na čo sa veľmi teším a vždycky sa budú tešiť, lebo to nehovorím poprvýkrát, ale viackrát. V hebrejštine je tam napísané, bratia a sestry, Ješua Hanozri Vumelech Hajehudim. V hebrejštine. Poďme to dať do slovenštiny alebo češtiny. Ježiš Nazarecký, král Židů, JHVH. Tak prečo idete tam dastvať meno, keď to meno tam bolo Ježiš, Ješua, áno? Tak prečo z JHVH idete robiť meno Božie? To nie je meno Božie. To je božská identita zjavená, lebo Pán hovorí, až vyvyšíte syna človeka, ten moment spoznáte, že ja som. A kde bol vyvýšený náš Pán? No na kríži, áno? Tak. A keď sme videli na tom kríži to meno, amen, haleluja, chvála Pánu Bohu, sme spoznali, že to, čo povedal Mojžišovi, áno, náš Pán na hore, ja som, sme videli napísané v skratke nad Pánem Ježišom Kristom na kríži. Jestliže neuvěříte, že já jsem, zemřete ve svých hříších, ano? Až vyvyšíte syna člověka, tehdy spoznáte, že já jsem. Dříve, než byl Abraham, já jsem. Já jsem ty dveře. Já jsem ty dveře, ano? Já jsem ty dveře. Já jsem ta živá voda, já jsem ten chléb, ano? Já jsem ten chléb, já jsem. Vidíte to, bratři a sestry? Takže preto je povedané od našho Pána. Je vám dané meno, ktoré je nad každé meno. Áno. Je vám dané meno, ktoré je nad každé meno. Pán nehovorí, bude vám dané meno, ktoré bude len v Anglii. Áno? Nie. Ktoré bude nad mena, čo budú v Anglii. Nie. Bude vám dať meno dané, ktoré bude nad Európou. Nie. Pán hovorí, bude vám dáne meno, ktoré je nad každé meno a pred týmto menom každý jazyk, aj Petra vyzná, aj Petra, či chce, či sa trhá, alebo nie. A všetci. Každý jazyk vyzná a každé koleno takto pokľakne, každé koleno a vyzná, že Ježiš je náš Pán. Pán v starým zákone Hospodin. Takhle zní výrok Hospodina zástupu. To znamená, takhle zní výrok Pána Pánu. Bratia a sestry, to sa vám nepáči? Áno? To sa vám nepáči? No mne sa to veľmi páči. Mne sa to tak páči, že sa to zakorenilo do srdca a nie len do srdca. Mne to prúdi v krvi a nikto mi to nezoberá, keby urobili transfúziu. Nikto mi to nevyťahne z krvi. Nikto. Prečo násilne chcete to vyťahnuť od ľudí, nie odo mňa? Odo mňa nevyťahnete to. Ale od našich bratov a sestry, ktorí toto prijali. Prečo im chcete spať tie odporné, satansko-démonské hereze, že Boha jednoho rozdelili do 3 osob? Bratia a sestry, prečo to robíte? Veď to je to, keď zarmúcujete Ducha Božieho, Svatého. Lebo nepríjmate jeho pravdu. Zarmútenie Ducha Božieho je, lebo teraz je tu Duch Boží. Teraz je tu na zemi Duch Boží, ktorý pôsobí v nás. A Duch Boží k nám prehovára. A zarmútenie je neprijať jeho pravdu. Áno? Neprijať jeho pravdu. Či myslíte, že bojujete fakt s nami? Nemáte šanci. Tomu, komu Boh dal do srdca a ten, kto to z lásky prijal, nemáte šanci zvíťaziť nad ním. Nemáte šanci. A ja sa radujem, áno, a bratia a sestry, nech vám, pokiaľ ste toto prijali a Pán Ježiš Kristus vám to potvrdil, áno,
Nenechajte si to zobrať. Oni budú chodiť s čím makarsom. S čímkoľvek. Oni tak prídu s takovou filozofiou, že to vám tak oni podajú. Hlavne dávajte pozor na tie hlásky. Áno, na tie hlásky a podobne, na tie klavíry, áno, a na tie, áno, že idú akože chváliť a to. A môj pán, dávajte pozor na tie hlásky. Vy sa držte pravdy, nie hlásku, áno, tých medových hlások. Lebo pán hovorí, kto počuje môj hlas. Nie tam ten hlas, nie ten hlások, ktorý má mikrofón a má zapí na každej strane 300 kW, áno, a zosilovači. Nie, pán hovorí, kto počuje môj hlas, áno, môj hlas, nezatvrdzujte svoje srdce, ako to urobili Izraeliti na púšti. Nerobte to, bratia a sestry, nerobte to. To je to zarmútenie Ducha Svätého. A Duch Svätý nie je iný duch ako Boh, veď Boh je duch Boží a duch Boží je svatý. Ale oni aj toho ducha rozdelili. Takže z jednoho ducha, obrazne povedané, čili z Boha, urobili ďalšieho ducha, ďalšiu osobu, však to je schizofrenia. Schizofrenia. Áno? No a mne je ľúto týchto schizofrenikov, ktorí hovoria s tromi bohami. Áno. Čiže, čo urobil Pán Ježiš Kristus? Keď po vzkriesení sa zjavil 10 učeníkom, lebo chýbal tam Judáš, ktorý si zobral život, áno, lebo Satan si ho zobral, vyžiadal. A teraz, a chýbal tam Tomáš neveriaci, niečo také podobné, ako je naša Petra Žilíková. Áno, neveriaci Tomáš. Nebuďte neveriaci, ale buďte veriaci. A keď Pán Ježiš Kristus sa im zjavil, bratia a sestry, všimnite si, čo urobil. Boli tam 10 učedníci, plus tam boli ešte ženy, áno, Mária, Magdalena, to. Ale hovorím teraz o učedníkoch, ktorý Pán teda vyvolil. A pozrite sa, čo urobil. Prišiel, zjavil sa im. Neprišiel dvermi, zjavil sa im ako oslávené duchovné telo v tele. Áno, čili duch v tele. A teraz im hovorí, pokoj vám. Počúvajte dobre. A pozrite sa, čo robil. Príjmite Ducha Svätého. Či každému dal jednu osobu, bratia a sestry, však to je demagogia. Áno. Či každému dal osobu. Veď Ducha Svätého, to znamená, príjmite môjho ducha. Teraz počúvate, Pán Ježiš Kristus, on v tele svojho ducha, čili ten duch Boží, ktorý skriesil to telo, čili samotného Otca nebeského, jednoho jediného ducha, príjmite Ducha Božieho. Počuli ste tú sílu? Príjmite Ducha Božieho Svätého. Tak to je jaká síla. A bratia a sestry, túto sílu vy si chcete dať zobrať? Nerobte to. Nerobte to. Takže dal im svojho ducha. A teraz si zoberte, bratia a sestry, áno, že oni mali Ducha Božieho. Oni mali, ale ešte nepôsobil. Aký verš by sme k tomu dali? Aký verš by sme tomu dali? Je to v Evangelium Jána. Všimnite si, Pán Ježiš Kristus svojho ducha, čili Otec, ktorý je duch Boží, ktorý je v tele, sa im zjavuje samotný Boh. Preto, keď po druhýkrát sa zjavil, bol tam Tomáš, áno, Didymus zvaný, a keď ho videl, hovorí, Pán môj, Boh môj, lebo samotný Boh, samotným svojím duchom mu to dal a to potvrdenie a on uveril na základe toho, že uvidel tú osobu Boha v tele. Amen. Jo, sa da mi rodilo radi sa, a kto toto mi už môže vzobrať? Áno, a teraz si zoberte. A on pokľakol a povedal, Pán môj, Boh môj. Áno. A teraz počúvajte. A čiže všetci mali Ducha Božieho. Ale zoberte si to, že Pán teda sa ešte potom zjavil ďalším 500 ľuďom naraz, áno, a ďalším učedníkom. Bol tu ešte na zemi, áno, 40 dní. A teraz počúvajte. Pán teda vyšiel na tú horu, áno, a hovorí, zostaňte v meste, nechoďte nikam. Oni už mali Božieho ducha, áno, oni mali Božieho ducha, duch, ktorý je svätý, áno, ale on ešte nepôsobil, áno, čili nemali v sebe osobku, duch Boží, to je tam moc, veď je Boh. A Pán Ježiš Kristus vystúpil
veľmi dôležitý moment, vystúpil v tele, lebo im hovorí, je dobre, že odchádzam. Keby ich neodišiel, neprišiel by k vám duch pravdy, čili duch Ježiša, Kristův duch. Počujete to, duch pravdy? A teraz, mne to neunavuje toto vysvetľovať, lebo pán to tak chce. Pán to tak chce. A teraz počúvajte, bratia moje sestry. A vystúpil do neba a v deň letníc, čo sa stalo? Áno. Biblia to popisuje všelijakými prekladmi, že bol vyliatý Duch Svätý. Áno. Takže niekto si myslí, že na vrchu kýble, vedra boli vylité jak voda. No, nechajme rozprávky rozprávkami. Áno. A poďme teda do výkladov. Takže, mali Ducha Božieho? Mali nie. Mali Ducha Božieho, lebo samotný Boh, Otec nebeský v tele, samotný Pán Ježiš Kristus, pri vzkriesení, keď sa im zjavil, im to dal. Ale, bratia a sestry, ten Duch Boží nepôsobil. Áno? On nepôsobil. Prečo? Ako to môžeme vedieť? Lebo keď Pán Ježiš Kristus vystúpil, tak oni sa ešte hádali. Oni sa báli ísť von, hlásať a kázať, áno? A oni sa hádali medzi sebou, áno? Tak aj teraz, Žiliková, áno, sa ide hádať, áno? Presvičať svojimi herezi katolickými, áno? A oni sa hádali, mali strach. Nie, však povedal nám, že nám pošle, áno, a to. A pritom si neuvedomili, že oni už Ducha Božieho majú, áno? Lebo sám Boh, Otec nebeský v tele im to dal. A teraz počúvajme. A v deň letníc, áno, všetko je to pripravené. Samotný Boh, Pán Ježiš Kristus, svojím duchom, ktorý im dal, áno, začal pôsobiť. Áno. A oni začali hovoriť vo vytržení a v jazykoch, to nie také tie jazyky, čo majú teraz, áno, tieto čalamady, šabaraby a to, ktorú nerozumiejú, no, začali hovoriť v jazykoch, kde v ten moment, teraz vám to obrazne len popíšem, ano, v ten moment, keď tam boli, tak tam boli ľudia rôznych národov, ano, boli tam príklad Švédi, Romáci, Rakúšáci, Angličani, Japonci, tak akože národnosti, ano. Lebo Biblia to presne popisuje v Skutkov apoštolov, ano. Ale ja to len takto hovorím, aby ste tomu porozumeli. A keď oni začali rozprávať v jazykoch vo vytržení, to znamená, áno, vo vytržení znamená, že Duch Boží pôsobil, áno, Duch Boží pôsobil, on im dával tie slova, oni začali, lebo oni sami by nemohli vedieť rozprávať tieto jazyky. Takže oni začali rozprávať každý v jazykoch, áno, počúvajte, že všetci národy, ktorí tam boli, všetci rozumeli vo svojom jazyku. Všetci. To bol úžas, žasli. Oni hovorili, to čo to je? A niektorí si mysleli, že sú opití, ne? Že sú ožrali a to. Říká, však je teprve ráno, jak môžu byť opití? A všichni rozumieli svému jazyku, všichni. Říká, to čo to je? Tam bola ukázaná ďalšia moc. Ďalšia Božia moc bola ukázaná, bratia a sestry. Áno? Takže to nie sú také tieto, jak má Žilíková, nie, démonské jazyky opuste. Nepoužívajte to. Áno, to nie sú vôbec Boha. Takže, a hovorím to úprimne a verejne, to nie je z Boha. Nepríjmajte to. Áno, a už vôbec na seba nedajte vkládať ruky, aby sa nad vami modlili tými démonskými jazykmi. Nie, okamžite ruku preč, nie. Keď sa chceš modliť sa mojom jazyku, aby som ti rozumel. Áno, dávajte pozor, lebo priamo do vás skočí ten duch Antikrista. Takže Ducha Božieho, áno, nerozdeľujte, prosím vás, do osob, dokonca do osob. Takže toto som vám chcel len potvrdiť. Bratia a sestry, nehnevám sa na nikoho. Verte mi, že sa nehnevám. Som krásne pred našim Bohom. Pozrite sa, aké krásne nebo, krásne pole, krásna príroda, to, čo stvoril náš Pán. Obdivujem jeho stvorenie, bratia a sestry. Naplňujeme sa našim Pánom, jeho pravdou a nenechte si to zobrať. Bratia moji a sestry, aj priatelia, aj nepriatelia, nevadí. Možno ja som pre vás nepriateľ z vašej strany, ale vy pre mňa nie ste nepriatelia, bratia a sestry, nie ste. Verte mi, taký čerstvý vzduch Boh dáva. Áno, to je to posilnenie, zase som viac posilnený.
Zase viac, lebo zase prišla Božia pravda. Zase prišlo, že sme vyvýšili jediného Boha, našeho Pána Ježiša Krista, za ktorý sa mnohí trhajú a idú vám dávať, tlačiť do hlavy tie hereze démonské. 3, 2, 4, start! To čo, kde sme? Na štartovnej dráhy? 3, 2, 1, štart. Kde sme, bratia a sestry? Nechajme si jednoho Boha. Nám vystačí. Oni sú tak slabí, že potrebujú 3 bohov. Nám vystačí jeden Boh. Áno? Takže ja sa s vama zase rozlúčim. Musel som takto, bratia a sestry, vám teda prísť. Pán ma tlačil, lebo písala mi sestra a toto a zase niekto prichádzal vnútiť a hovorím, Bože, ešte aj sestre som povedal, prečo pokúšate Boha? Či to, čo ste prijali od našeho Pána, áno, či vám nepostačí? Áno, ale tak ako my, ako bratia, čiže v tej bratskej láske, ako brat váš milovaný, ktorý vás ľúbim, áno, a mám vás rád všetkých, aj tí, ktorí proti mne idú, musíme tedy prichádzať, áno, si to pripomenúť, áno, viacej ísť do tej hĺbky, ktorú Pán chce nás tam vziať, aby nás vzal na to miesto, aby sme sa vžili do toho, aby sme videli, čo vlastne Pán vždycky urobil, keď bol tu na zemi ako človek. Ano? Takže, bratia a sestry, nenechajte si zobrať, ano? Toto. Ale slobodná vôľa, a ja rešpektujem slobodnú voľu, ano? Ten, kto nechce, nechce. Ano? Ten, kto chce, moje srdce sa bude tešiť. Kto nechce, moje srdce bude smutné, ale určite si život kvôli tomu nezoberiem, lebo ja sa pozerám na tých aj maličkých, aby mohli sme priviesť k Pánu, aby mohli spoznať lepšie, ano, a viac sa priblížiť k Bohu. Ano. O to nám predsa ide. A to je to ovocie, ktoré tie ratolesti prinášajú. Ano. Amen. Ide vláčik. Takže počkáme, lebo je hluk. Pokoj Boží, Maruško, všetky zdravím. Všetky zdravím. Všetkým posílám. Pozdrav. A ja sa s vami rozlúčim. Neviem, či mám slovenský hovoriť, alebo česky vyprávať. No to je jedno, proste mi rozumíte mi, ja už doblbej s tými jazykmi, áno. Ja som tu na prechádzke som išiel, lebo som išiel dať auto do servisu a išiel som pešky a tuto máme takú prírodu pred domom. Takže išiel som si prechádzkou a akurát som si písal so sestrou a prišla sa ma pýtať, hovorím, sestra, to sa ma na takú vec chceš pýtať, či ti to nebolo už zjavené? A ona, že áno, ale to a to, no takže okamžite duch ma posiela, choď, chcem im ešte raz niečo vysvetliť. A viem, že to nebude raz, bude to zase stále im to chcem vysvetliť stále, aby to už konečne prijali a nereptali, áno. Aha, romský nerozumíš? Romský a český rozumím, ale romský ne. Škoda, brať. Tak to nechápu. Romský a český rozumím, ale romský nie. Škoda, brať. Tak to nevím ešte, aká je iná romština. Tak. Výborne, ľudská, výborne, sestrička. Aj Pán Ježiš Kristus, keď bol na zem a kázal s láskou a s pokorou, aj tak ho neprijali. Tak Boh píše, že kvôli môjmu menu vás budú prenasledovať a útočiť. Amen. Ale ja som to prijal. Ja to beriem ako tréning. Dneska som už bol, aj včera som bol veľmi vytrénovaný. Už mám také svaly, áno. Taký tréning sme mali, posilovňu z tých útokov a tyčinky, čo na nás házali. A dneska takisto ráno, a teraz možno tiež isto, ale to, nám to nevadí. My ideme ďalej, áno. My ideme ďalej.
Takže nerobte si z toho hlavu, áno. Verte Bohu, že snad príde teda ten moment, ten čas, kedy snáď dúfame, že ten človek, ktorý proti tomu reptal, že pokľakne a bude prosiť Pána Ježiša Krista o to, aby mu to bolo zjavené. Áno, tak. No a na Petru sa nehnevám, s ňou som už máš toľko skúseností, toľko vecí, toľko toto. A vždy vidíte, že sa my aj s mojou manželkou sme sa podriadili a to aj vynádala, aj toto robila, aj tamto, aj furt činila, aj furt toto, aj to. A furt stále s tým pokáním. Ako keby odmietla našho Pána, ktorý pôsobí v nás, ktorý on tlačí na našho ducha a pôsobí a teda volá nás k sebe a my ideme tedy v pokore, áno, a ideme na kolená, činíme pokánie, ako keby Boh zanedbal nás, to napomenutie, a musí niekto nám pripomenúť, čím pokánie, to sú kinešágy. Veď Boh pôsobí všetko. Áno, takže keby náhodou, áno, Petra zajtra zomrel napríklad, no tak už nemá nás kto napomenúť, bratia a sestry, joj, devla. Keby Petra zajtra zomrela, tak my nemáme nikoho, kto by nás napomenul. Lebo s ňou aj Pán Ježiš Kristus zase by zomrel. Áno, to je také zmyšľanie, že to sa ani nedá, to nevymyslíte. Áno, to nevymyslíte. No nevadí, áno. Takže vlastne, keďže v nás prebýva Pán a on vykonáva tú veľkňažskú službu v Božom chráme svätým, ktorý sme my, a on nás napomína, on nás usvedčuje, tak ako keby ona povedala, Pane, ty to nerobíš, daj to mne, ja to budem robiť, ja budem napomínať, budem hovoriť, aby činili pokánie. Toto je hrozné. Toto je priamo rúhanie voči Bohu, voči duchu Božiemu, voči Bohu. Ako keby, prosím? Či si opravdu myslíš, že som tak neschopný, aby ja som im napomínal? Či ty si tak všade ako ja? Počujete to? Áno, počujete to? Ako keby normálne povedala, Pane, čo Pane, ani nepovie mu Pane, ona mu povie Ježišu a kamočovi Ježiš, ona ani nepovie Pán Ježiš Kristus, Ježiš. Ako keby povedala, Ježišu, ty nie si schopný byť všade. Ja môžem napomínať to. A Pán ako, takže ty si vo všetkom a všade a ja neviem o ničom. Takže ty vieš teraz, že v Spišskej Novej Vsi, áno, príklad, Mária, dajme nejaká Lakatošová, teraz niečo urobila a ja som ju napomenul, takže vlastne ja som ju nenapomenul, áno, ona neocítila. Čiže ja som ju nenapomenul, áno, a preto ty o tom vieš, lebo ty s ňou si. Nie ja, Pán, svojím duchom, ale ty si s ňou, ty o nej vieš, ty ju vieš o 8 miliard ľudí. Tak toto je jaká trúfalosť, bratia a sestry. Toto je jaká trúfalosť. Viete, čo to je? To je až nemožné. Takže, bratia a sestry, ja sa s vama lúčim, už som pred dobom, buďte poženaní v tomto slove, príjmite to a nenechajte sa zviesť. To všetko vám žehnám mocno mene Pána Ježiša Krista. Amen.